Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám chcem ponúknuť jeden z obľúbených talianských receptov na nedeľný obed, a to cannelloni so špenátom a tvarohom. Čo budeme potrebovať? Lazaňové cesto, buď čerstvé alebo v krabici. Ja tu mám pripravených 12 plátkov pre 4 osoby. Do plnky budeme potrebovať špenát, toto je 500 gramov špenátových listov, ktoré som si už predbežne vyvarila v horúcej slanej vode, ochladila pod prúdom studenej vody, aby sa zachovala pekná zelená farba. Potom budeme potrebovať 400 gramov tvarohu, 2 vajcia, 100 gramov strúhaného syra, na prípravu bešamelovej omáčky pol litra mlieka, 50 gramov masla, 50 gramov múky, na prípravu rajčinovej omáčky, za misku pasírovaných rajčín, 1 stúčik cesnaku, olej a ako koreniny mleté čierne korenie, muškátový orech a sol. Začneme prípravou oboch omáčok. Začneme prípravou bešamelovej omáčky. Rozpustíme 50 gramov masla, pridáme múku, necháme posmažiť, pridáme muškátový orech, počkáme chvíľku, kým sa múka nespení na masle. Áno, teraz začína. Pridáme mlieko za stáleho miešania. Tým zapneme aj pod druhou nádobou. Sem pridáme ešte trochu soli. Tak. A varíme, kým nám omáčka nezačne hustnúť. A potom ju vypneme. Pokračujeme len tak občasným miešaním. V druhej nádobe máme olej, do ktorého sme dali strúčik cesnaku, počkáme, kým sa trochu neposmaží. Pripravíme si pasírované rajčiny. Cesnak vyberieme, nebude už potrebný. Svoju arómu už odovzdal. Pridáme rajčiny. Povaríme také 3-4 minútky. Tu nám zatiaľ ide bešamelka. Ak máte čerstvé bazálkové listy, môžete pridať taký 1 alebo 2. Ja sa pozriem, či mám. Mám v mrazáku vždy odložené. Tak pridám 2 bazálkové listy. A pokračujeme vo varení. Pokračujeme prípravou plnky. Špenát posekáme na drobno. A preložíme do misky. Pridáme tvaroh.
2 vajcia, krúhaný syr, sol, muškátový orech a trochu čierneho korenia. Dobre pomiešame a odložíme. Lazaňové cesto som vyvarila v slanej horúcej vode, vychladila v studenej a usušila na čistej utierke. Postup je ten istý ako pri príprave lazaní, ktorých recept mimochodom môžete nájsť pod názvom tradičné talianske lazanie. A teraz začneme teda pripravovať naše kanelóny. Vezmeme si plátok lazanie, položíme na náplň našu plnku tvarohovú špenátovú, ktorú sme si vopred pripravili. Zatočíme, urobíme našu rolku. Tak. A takto budeme postupovať pri plnení všetkých ostatných plátkov. Pripravíme si plech, dno potrieme najskôr vrstvou bešamelovej omáčky, potom polejeme troškou rajčinovej omáčky a poukladáme naše kanelóny. Rajčinovú omáčku môžete aj vynechať a urobiť prakticky tento recept v úvodzovkách na bielo. Aj to je jedna z možností. V mojej rodine tento recept majú radšej aj s červenou omáčkou, takže ja ju používam. Tak. Na záver potrieme ešte vrstvu bešamelky. Rajčinová omáčka, ktorá dodá farbu. Posypeme ešte parmezánom. A dáme zapiecť do rúry vyhriatej na 200 stupňov na takých 15 až 20 minút. Kanelóny sú zapečené a pripravené obohatiť náš nedeľný alebo iný sviatočný stôl. Som presvedčená, že vám budú chutiť. Hotovo? A do toho.